Rozhodol si sa čítať Sväté písmo, ale nevieš presne ako na to? Poďme si dať pár rád, ako by sa to dalo robiť efektívnym spôsobom. V prvom rade si vyberieme text, ktorý chceme čítať. Zo Starého zákona to môže byť možno aj jedna celá kapitola, kým z Nového zákona je lepšie vybrať si jeden menší tematický celok. V prvom rade si položíme otázku, čo tento text, ktorý ideme čítať, hovorí. O čom sa tam píše, aký je jeho dej. Pomáhame si aj poznámkami počiarov, ktoré nám odborníci zanechali, aby sme lepšie porozumeli textu, ktorý máme pred sebou. Keď textu porozumieme, položíme si nasledujúcu otázku. Čo tento text hovorí do môjho života? Ako sa ma dotýka to, čo práve čítam? Môžem si aj vyznačiť to, čo ma oslovilo farbou, môžem si to počiarknúť alebo si to niekde napísať bokom. Keď mám už text, ktorý ma oslovil, môžem na základe neho vstúpiť do modlitby. Môžem sa Bohu prihovárať na základe toho, čo ma oslovilo. Môžem mu ďakovať, môžem ho odprosovať, ak ma tento text niečoho usvedčuje, ak mi ukazuje nejaké moje chyby. Môžem ho oslavovať, ak vidím, že Boh sa mi ukazuje cez tento text napríklad s nejakými novými vlastnosťami, ktoré som doteraz nevnímal. Keď už sa takto pomodlím daným textom, položím si ďalšiu otázku. Akým spôsobom môžem tento text uplatniť vo svojom živote? Čo konkrétne môžem robiť napríklad dnes, aby som odpovedal svojim konaním na daný text? Toto sú teda kroky, ktoré môžeme používať na to, aby sme efektívnejšie čítali Sväté písmo a aby sme sa ešte väčšmi približovali k Bohu.